krásne sviatky. Ďakujeme. Všetko dobré. Myslím, že toto je asi ten najkrajší darček všetko. Takže držte sa, všetko dobré. Medovina je výborná. Trošilinku som ochutnal z medoviny, prešiel som sa medzi ľuďmi. Myslím si, že je to taká krásna vianočná atmosféra. Ľudia sú usmievaví vidieť, že v stánkoch tí, ktorí sú, tak už vymrzli. Už sú tu nejaký týždeň, robia dlhé hodiny. Takže tí už sú trošku vymrznutí, ale myslím si, že nie je krajšieho sviatku, ako sú Vianoce, a nie je krajšie atmosféry, aké vianočné atmosféry. Vianoce sú o tom byť so svojou rodinou a ja sa veľmi teším, že keďže cez rok si moc tie deti nemôžem užiť, aby som si ich aspoň cez tie Vianoce užil. A ešte také vianočné želanie Košičanom, keby ste mohli tak... Prial by som všetkým obyvateľom mesta Košic, aby tieto sviatky mali skutočne krásnymi sviatkami, aby boli sviatkami plné také tej pohody, lásky, a aby to v tých srdciach a v tých Košiciach ostala takáto atmosféra čím dlhšie. Ideálne celý rok. Krásne sviatky. Áno. Ešte raz. Aj dvakrát.